s dodávateľom z Číny máme niekedy s reklamáciou problém aj my po desiatkách rokov, ktorých obchodujeme s nimi. Prečo si myslíš, že by som si mal vybrať Confer a nie iného dodávateľa? Mnoho dodávateľov stoličiek v Európe sa sústredí na kadejaký rôzny tovar. Sú to stoly, vybavenie, hotelov, reštaurácií a podobne. Confer sa sústredí konkrétne na stoličky, ktoré sú ťažko zaťažované na svadbách, na udalostiach a robí to už niekoľko rokov. A kvalita tých stoličiek je rokmi otestovaná. A prečo by som nemal nakúpiť priamo v Číne? Tak nákup v Číne zahŕňa mnoho rizík, do ktorých ten daný klient alebo ten zákazník, ktorý si kupuje stoličky, sa vystavuje tým rizikám. Rizikám, ktoré na seba preberá firma Confer. Tie riziká, ktoré napríklad Confer ako dodávateľ stoličiek, ktoré sú z Ázie, prebral, sú riziká napríklad zaplatíš zálohu a neozve sa ti dodávateľ. Zaplatíš zálohu a stoličky sa vyrábajú oveľa dlhšie, ako ti prislúbili. Zaplatíš zálohu, čakal si nejakú dobu, môže to byť doba kratšia alebo dlhšia, ako ti slúbili, a teraz musíš doplatiť celú čiastku predtým, ako ju nalodia na loď. Celú tú zásielku. A stále nevieš, čo ti príde. Čakáš 45 až 70 dní na to, kým ti príde kontajner so stoličkami a stále nevieš, čo ti príde. Zaplatíš clo DPH a stále nevieš, v akej kvalite a v akej akosti ti príde daný tovar. Otvoríš tovar a zistíš, že toľko a toľko stoličiek je poškodených, čo je bežné pravidlo v Číne, a teraz sa s tým musíš vysporiadať. Ale s dodávateľom z Číny máme niekedy s reklamáciou problém aj my po desiatkách rokov, ktorých obchodujeme s nimi. Čiže neviem si predstaviť, ako zákazník, ktorý prvýkrát obchoduje s nejakou čínskou firmou, sa vie dovolať reklamácie a refundácie poškodených stoličiek. A ešte navyše teraz v tejto dobe je aj vojna? A nevieš, či ti vôbec kontajner príde.